Si zvedavý, čo je vo vnútri. Čo to je? Z nejakého dôvodu je tento cheesecake vždy zničený. Aj keď mám chuť do toho tak zaboriť lyžicu. Budete mať bordel po celej chalupe. Mrazené jahody, kryštálový cukor. Dáme variť. Džemík máme hotový. Pomelieme si sušenky, roztopíme si maslo, dám do sušienok, rozmiešam, dám do formy 1/3. Spodok by sme mali, teraz urobíme kraje. Takto si to po bokoch. Pomôžem si zase tým pohárom. Sa mi to rozsypalo. Stuhnúť do chladničky, mascarpone, smotanú na šľahanie, práškový cukor, vymiešam krém. Máme stuhnuté, polovicu plnky, domáci džemík, rozotrieme, druhú polovicu krému, sušienky, ktoré ostali, zarovnáme kraje, necháme ho cez noc v chladničke. Netreba to obriezať. Je to veľmi zaujímavé, že nič nevidno, iba sušienky, preto sa volá cheesecake s prekvapením. Ukážem vám to prekvapenie. Idem to vyskúšať. Dosť dobre. Fakt dobre. 8 z 10. Ahojte. Musím tu povysávať.